Často sa označujeme za lídrov vo výžive založenej na testoch. Je to odvážne tvrdenie, ale verím, že ho vieme podložiť dôkazmi. Ako povedal fyzik Carl Sagan, výnimočné tvrdenia si žiadajú výnimočné dôkazy. A myslím, že to vieme urobiť celkom ľahko, takmer okamžite. Máme najväčšiu databázu stavu omega-3 mastných kyselín na svete. Spolupracujeme s Vitas v Norsku, ktorí nezávisle analyzujú vzorky z celého sveta. Ale k tomu sa vrátim, lebo ide o naše interné dôkazy. To je niečo, čo máme k dispozícii. Aby sme sa kvalifikovali ako lídri, musíme skúmať, čo ovplyvňuje naše voľby. Čo ovplyvňuje naše konanie, pretože konanie je vždy tou najdôležitejšou časťou. Takže pozeráme na dôkazovú základňu, na výskum, na klinický aj akademický výskum o určitých nutričných zložkách a používame to na informovanie nášho rozhodovania. Ale je v tom aj niečo viac. Veľká časť toho je o riešení reálnych problémov. Môže to znieť dramaticky. Pojem poskytovanie riešení sa stal klišé v oblasti výživy. Chcem sa od tejto myšlienky odkloniť. Chcem sa zamerať na podobný princíp. Aby sme boli lídrami v testovanej výžive, musíme byť na čele. Ak chcete byť priekopníkom a raziť cestu, musíte ju aj čistiť. Musíte odstraňovať prekážky. A to bola veľká časť našej cesty. Odstrániť šum, prekonať nezmysly a dezinformácie a dostať sa k podstate toho, čo je naozaj dôležité. Keď sa pozrieme na omega-3 mastné kyseliny, vieme, že máme Balance Oil, ktorý je jediným dokázateľne účinným omega-3 doplnkom na svete. Keď sa začneme zaoberať potrebou týchto esenciálnych živín a diskusiou v odbornej literatúre v klinických oblastiach, ktoré skúmajú ich úlohu pri správe nášho zdravia a znižovaní rizika vzniku neprenosných chorôb. Keď sa pozrieme na množstvo výskumu v tejto oblasti, je jasné, že v určitých aspektoch panuje zhoda. Väčšina z toho sa týka prevencie a znižovania rizika. A potom je tu druhá fáza, ktorá skúma, ako správne riešiť zlý zdravotný stav. A aký význam má základná výživa a dostatok omega-3 mastných kyselín? Akú úlohu to zohráva pri uzdravovaní, obnove, rehabilitácii a celkovom znovu získaní zdravia? Toto všetko je naozaj provokujúce. Je to silné. Skutočne to rezonuje s ľuďmi na hlbokej úrovni, lebo väčšina z nás buď zažila nejakú chorobu, alebo pozná niekoho, kto sa vysporiadal s vážnym ochorením. Rád si myslím, že väčšina ľudí si uvedomuje, že čo sa deje vo svete, chápe rizika a chce im predchádzať. Aby ste to mohli urobiť, musíte vedieť objektívne posúdiť svoj stav. Musíte ho vedieť zmerať. Musíte vidieť, kde sa nachádzate, odkiaľ začínate. Existuje celé odvetvie na internete, ktoré ponúka všetky druhy testov, od základnej DNA až po konkrétne výživové zložky. Niektoré testy sú skvelé, niektoré testy sú hrozné, niektoré testy sú drahé, iné zas veľmi lacné. Dobrý test nie je nikdy lacný a lacný test nie je nikdy dobrý. Musíte nájsť zlatú strednú cestu. Potrebujete spoľahlivé, platné a opakovateľné ukazovatele, ktoré poskytnú zmysluplný pohľad na to, čo chcete merať. Čo nás teda robí lídrami v tejto oblasti? Predovšetkým využívame všetky dôkazy na nájdenie najlepšej metódy, nie najlacnejšieho riešenia.
Ale ako to môžeme najefektívnejšie dosiahnuť? A čo vedecká stránka, technický aspekt, ako presný vieme byť? Kľúčové je poskytnúť ľuďom informácie, ktoré im dajú spoľahlivý prehľad o ich stave. Viesť cestu znamená mať štandardy. Mať značku, že nerobíme kompromisy, lebo chápeme výskum v tejto oblasti. Rozumieme vede a toto pochopenie vedie k štandardom. Preto sa snažíme robiť všetko najlepším možným spôsobom. Musí to byť spoľahlivé, lebo vám to dáva lepší prehľad o sebe pre pozitívnu zmenu. So that you can be empowered to do something positive about it. Ideálne je to preventívne. Najlepšie je, keď niekto nemá problémy a chce sa uistiť, že ich ani mať nebude. Ale v iných prípadoch si uvedomujeme a berieme to naozaj veľmi vážne, že našou povinnosťou je, keď človek má zdravotné problémy, z akéhokoľvek dôvodu potrebuje spoľahlivý ukazovateľ niečoho, čo môže ovplyvniť a zmeniť. Ak sa vrátime k omega-3, k testu profilu mastných kyselín, môžeme presne zmerať, čo tam je a potom s tým niečo urobiť. Potom sa vrátime k našej databáze, k tej predstave o všetkých tých testovacích údajoch. Môžeme vám povedať, môžeme to povedať celému svetu a vlastne to presne robíme. Stav sveta, pokiaľ ide o omega-3, a uvedomte si, že samotná Svetová zdravotnícka organizácia uviedla, že odhadom 6,3 miliardy ľudí na planéte žije s nedostatkom omega-3, čo je základná živina. Takže sa vraciame k provokatívnemu jazyku snahy riešiť problémy, snažiť sa poskytnúť riešenia a stalo sa to klišé. Ale viesť túto oblasť týmto spôsobom je brať to naozaj vážne a nielen poukazovať na problém, ale skutočne viesť ľudí k niečomu, čo môže priniesť zmenu, zmysluplnú zmenu, ktorá môže merateľne zlepšiť ich zdravotný stav a tým aj ich zdravotné očakávania a výsledky. Aby sme boli lídrom v tejto oblasti, nemôžeme len počúvať sami seba. Prvým pravidlom vedy je eliminovať svoju subjektivitu. Musíte byť objektívni, preto spolupracujeme s Medzinárodnou vedeckou radou. Máme špecialistov z celého sveta, lídrov v odbore, ktorí každoročne prispievajú k recenzovanému výskumu, ktorí majú najvyššie štandardy vo svojich akademických výstupoch, s ktorými spolupracujeme týždenne či mesačne, aby sme získali poznatky, aby mohli preveriť rozhodnutia, ktoré plánujeme urobiť, kroky, ktoré chceme podniknúť pri vývoji produktu alebo pri vývoji nového testu. Or the development of a new test. Kriticky analyzujeme naše rozhodnutia, voľby a myslenie. Prečo takto uvažujeme a je to v súlade s výskumom? Vieme to overiť? Môžeme si za tým stáť a uistiť sa, že to spĺňa naše štandardy? Všetko, čo zavádzame, je riadené štandardmi. Keď sme uviedli test na vitamín D, išlo o zabezpečenie spoľahlivého, presného a opakovateľného markera, aby ste videli, čo sa naozaj deje a mohli podniknúť kroky na nápravu alebo udržanie stavu. Keď sme predstavili test HbA1c na analýzu cukru v krvi, štandardy boli opäť prvoradé, pretože realita je, že väčšina zdravotníckych rád vo svete pracuje s takým množstvom údajov z týchto testov, že existuje celá škála štandardov. Nie je to kontroverzné ani senzačné tvrdenie, je to jednoducho fakt. Existuje škála štandardov a my sme chceli svetu poskytnúť ako lídri v tejto oblasti jednu spoľahlivú, dobre kontrolovanú metódu, ktorá by ľuďom dala presný obraz o ich stave, aby mohli byť schopní s tým niečo urobiť. Poskytli sme informácie a rady, aby ľudia mohli zmeniť a upraviť svoje správanie a životný štýl, rozhodnutia o tom, čo robia a čo konzumujú, všetko na najvyššej možnej úrovni. Eliminujeme proces týchto štandardov.
Rozhodujeme sa podľa toho, čo sedí s našimi zámermi a čo svet najviac potrebuje. Namiesto vývoja rozsiahlých testov, ktoré ľuďom dajú veľa nezrozumiteľných informácií, keď vytvárame test, musí zodpovedať tomu, aký rozdiel môžeme urobiť. When we develop a test idea, when we want to measure something, it has to fit that profile of what difference can we make to it. Aký vplyv to môže mať na vaše zdravie a pohodu, keď dostanete tieto informácie? A nakoľko sa môžete spoľahnúť na dôkazy, ktoré vám poskytneme? Nikdy vám nedáme stranu za stranou informácií o rôznych markeroch či množstvách. Nebudeme porovnávať množstva jednej veci voči druhej, pretože to všetko je bezvýznamné, bez kontextu, ak to nevieme podať spôsobom, ktorý zlepší vaše chápanie. Unless we can embed that in some way that enhances your understanding. Toto, sľubujem, nás odlišuje. Porovnajte nás s kýmkoľvek. Už len táto vlastnosť nás odlišuje a stavia do popredia. Nevraciame len surové testovacie údaje. Pomáhame vám ich pochopiť. Dávame ich do kontextu, čo znamenajú pre vás. Hlavne, čo vám umožňujú zlepšiť, lebo to je hodnota testu, žiť lepšie vďaka novým poznatkom. Asi najväčší rozdiel medzi lídrom v odbore a niekým, kto sa len snaží robiť veci dobre a pomáhať, kde sa dá, rozdiel v našej pozícii na čele je, že sme prieskumní. Neustále hľadáme nové, lepšie a najlepšie veci. Pozeráme sa na to, čo je dôležité teraz pre myslenie a cítenie ľudí, aj čo bude v budúcnosti. Aké sú najlepšie testovacie technológie? Ako ich môžeme vylepšiť? Ako zabezpečiť, aby každý človek na svete môžu mať rovnakú skúsenosť, rovnaký zmysel pre vedeckú spätnú väzbu a zapojenie, ako by navštívili laboratórium osobne? Kľúčové je zabezpečiť, aby bol zber údajov čistý, môžeme to štandardizovať a poskytnúť vám metódu a zariadenie, ktorým môžete urobiť test, typicky pre nás zatiaľ, bez prezradenia detailov, zo vzorky krvi, jednoduchým vpichom do prsta. Vzorku pošlete do Vitas laboratórií v Norsku, kde ju analyzujú pomocou pokročilých technológií. Potom dostaneme späť výsledky. Náš tím ich spracuje, aby boli zrozumiteľné a poskytol kontext. Takže do budúcna sa nepozeráme len na to, čo vieme robiť. Pozeráme sa na to, čo môžeme robiť ďalej. Aké laboratórne techniky môžeme vylepšiť, aby ste ich mohli robiť doma? A to je pre nás kľúčový rozdiel. A keď sa obzrieme okolo seba na ďalších ľudí, ktorí sa snažia fungovať v tomto prostredí, vidíme, že sme zreteľne práve na čele. Lebo našou snahou je vždy vedu zjednodušiť. Nikdy nestratiť nič z účinnosti vedy. Nikdy nerobiť kompromisy v štandardoch vedy, ale zjednodušiť ju, umožniť jej dosiahnuť ľudí podľa ich podmienok vo svojich domovoch, aby test, ktorý si urobia doma, možno v ich kuchyni, do času, keď sa dostane k nám, bol stále vzorkou dobrej kvality, vynikajúcou vzorkou, ktorá je dosť dobrá na to, aby sa dala analyzovať podľa týchto vyšších štandardov, aby sme vám mohli vrátiť túto informáciu. To samo o sebe spotrebuje toľko nášho času, našich zdrojov, našej inteligencie, ako sa musíme venovať inováciám, nových spôsobov robenia vecí, pretože jednoducho povedané, kým to neurobíme, kým na to neprídeme, kým to nevyvineme, kým to neprinesieme do popredia, tak zvyčajne neexistujú. A takto viete, že ste vedúci, pokiaľ ide o výživu založenú na testoch. A potom sa naozaj dostávame k jednoduchšiemu aspektu, a to je pochopenie výživy. Teraz, v 21. storočí, je ľuďom k dispozícii kopa dezinformácií. A problém s tým je, že ľudia získajú veľa dôvery o niečom, čo je v skutočnosti nepresné. A problém s tým je, že ľudia získajú veľa dôvery o niečom, čo je v skutočnosti nepresné.
Veľa času venujeme demystifikácii a vedeniu ľudí k jasnému chápaniu dobrej výživy, povzbudzujúc ich k reálnemu prístupu k stravovaniu. Tá romantická predstava, že by sme sa mohli vrátiť o 100 rokov späť, že by sme mohli otočiť čas a každý by si zaobstarával jedlo lokálne, všetci by jedli len celé potraviny a spracované či ultraspracované jedlo, ktoré je energeticky bohaté, ale nutrične chudobné, by pre väčšinu neexistovalo, že väčšina by nekonzumovala fast food na týždennej báze. Môžeme o tom snívať. Dlho som ako výživový odborník tlačil na túto myšlienku a hovoril ľuďom, že musia urobiť zásadné zmeny vo svojej strave, vo svojom správaní, aby sa orientovali na celé potraviny. Je to romantická ilúzia. Musíme byť realisti. Pred 100 rokmi žili na Zemi približne 2 miliardy ľudí. Teraz, keď k vám hovorím, žije na Zemi 8 miliard ľudí. Máme väčšiu populáciu a menej zdrojov, no ako druh fungujeme stále rovnako. Vyvíjali sme sa 6 miliónov rokov ako Homo sapiens 160 tisíc a základné živiny zostali rovnako dôležité. Musíme sa teda pozrieť pravde do očí. Treba sa zamyslieť nad tým, ako fungujeme, ako sa vyvíjame a ako vnímame jedlo a musíme reálne uvažovať, ako dostať skutočné živiny, vitamíny a minerály do našej každodennej stravy bez toho, aby sme sa vyčerpali snahou o dokonalú celozrnú diétu. Vždy budeme ľudí nabádať, aby jedli čo najzdravšie, no existujú prekážky. Sú to sociálne, ekonomické, aj nutričné bariéry, keďže v dnešnom svete je ťažké určiť výživovú hodnotu jedla. Napriek tomu by sme chceli povzbudiť každého, aby zvážil svoj prístup k celým potravinám a snažil sa jesť viac listovej zeleniny a čerstvých rýb. Zároveň chceme zabezpečiť, aby produkt, ktorý vám ponúkame ako súčasť stravy, prispel pozitívne a spĺňal najvyššie možné štandardy. Pri našom zložení nerobíme žiadne kompromisy. Nerobíme ústupky, ani sa neospravedlňujeme, pokiaľ ide o výber surovín. Chceme najvyššiu kvalitu v celom sortimente, vždy. Pri vývoji produktov ako Lean Shake skúmame, ako funguje jedlo. Sledujeme glykemickú odozvu, reakciu hladiny cukru v krvi. Chceme niečo, čo napodobňuje skutočné jedlo. Nie len zmes umelých živín, ale funguje ako jedlo. Balance Oil je pravdepodobne najsilnejší doplnkový produkt na svete z hľadiska účinku a fungovania. Vzhľadom na vysoký obsah fitonutrientov, polyfenolov, zdroj a zmes omega-3, fakt, že obsahuje vitamín D v takom množstve denne, zmení a udrží váš stav. Práve táto sila nás stavia do popredia. Je to tento typ procesu. Tento spôsob myslenia nám umožňuje tvrdiť, že sme lídrami v odbore. Nikdy nerobíme kompromisy. Keď sledujeme, čo robia iní, je to len, aby sme videli, čo chystá konkurencia. Sústreďujeme sa na to, kde chceme byť. Sústreďujeme sa na to, čo chceme zmeniť. Zameriavame sa na dôkazy, výskum a ako to môže zlepšiť zdravie všetkých. Stačí im poskytnúť pohodlie. Jednoduché denné úkony, ktoré nemenia celý život zo dňa na deň. Od chvíle, keď začnete užívať Balance Oil a zdravotný protokol, zlepšujete svoje zdravie. A vieme to merať podľa najlepších štandardov. A to, kde sme teraz, je len začiatok. Vieme, že sme lídri, lebo vieme, kam smerujeme. Vieme, ako ďaleko to je a presne vieme, ako sa tam dostať.